Ahoj Martin. Ahoj Samuel. Ahoj Janko. Ahoj. Ahoj Samko. Ahoj Martin. Ako sa volá tvoj startup a čo je jeho cieľom? Náš startup sa volá Škola vo Vrecku. A cieľom tohto startupu je priniesť aplikácie a informácie žiakom v školách. Jeho cieľom je priniesť technológie, ktoré ešte na školách neboli, ako napríklad navigácia z hoci kde do hocikam. 360 stupňa prehliadka, rôzne obedy, pomôcky pre žiakov, učiteľov, všetko možné na všetky možné školy, kam sa dostaneme. Ako dosahuješ tento cieľ s tvojím startupom? Tento cieľ dosahujeme pomocou vlastne našej mobilnej aplikácie, ktorá nemá obdoby na Slovensku. Máme rôzne milníky a tie sa snažíme plniť a taktiež pracujeme tvrdo na našom projekte. Ako napríklad odhlasovanie sa z obedov, navigácia po škole a mnoho ďalších. Predstav seba a svoju rolu vo vývoji projektu. Ja som Filip, founder a zároveň programátor a hlavný dizajner doteraz. Moje meno je Samo a som marketing manažer a fotograf nášho projektu. Fotím interaktívne zábery školy. Ja som Martin a som data scout a ponovom aj dizajner apky. Ja som Jano, mám viac rolí, tak ako každý z nášho týmu, tým, že nás nie je veľa. Som data scout, prezentujem prezentácie a starám sa o ne. Starám sa aj mierne o marketing. Aký je generálny produkt tvojho startupu? Náš produkt sú aplikácie, ktoré ponúkajú nespočetne veľa funkcií pre študentov. Produkt našeho startupu sa líši od školy na školu. Každá škola má iné problémy, potrebuje iné riešenia, ale zároveň máme jeden adaptívny model pre mobilnú aplikáciu pre Android a iOS, ktorý posúvame na iné a iné školy. Na našej škole to má isté funkcie, na inú školu zoberieme pár funkcií z toho a pridáme ich potrebné funkcie. Tak funguje naša aplikácia, ktorú šírime ďalej. Ako si naberáš zákazníkov pre tvoj startup? My sa sústredíme na viacero kanálov marketingových. Náš najhlavnejší bude asi sociálne médiá, kde sa snažíme udržovať si veľmi dobré meno medzi žiakmi a medzi komunitou, lebo práve keď sa vrátime k tomu, že používateľe a zákazníci sú u nás rozdielní, tak máme aj iné cesty. S používateľmi si udržujeme kontakt pomocou sociálnych médií, udržávame si dobré meno, že sme naozaj kvalitná firma, kvalitná aplikácia, ktorá dodáva hodnotu tej škole. A potom my školy kontaktujeme si s e-maily, telefonicky, ale preferujeme hlavne osobne. Ak máme možnosť prísť na školu osobne odprezentovať niečo, tak to vždycky robíme a ponúkame sa preto, lebo je to možnosť, ako získať o tej škole a samostatne, ako oni môžu získať o vás oveľa viac informácií, tým pádom tak sa riadíme. Kto sú zákazníci a kto používateľia pre tvoj startup? No, naši zákazníci môžu byť školy, firmy a iné inštitúcie a naši používatelia sú žiaci, rodičia žiakov alebo budúci záujemcovia napríklad o školu. Ako si startup zarába na seba? Startup si zarába tak, že máme cenník pre školy, ktorý platia mesačne a máme rôzne balíky. A taktiež naša aplikácia ponúka funkcie, z ktorých vieme tiež zarábať. Čo bola najťažšia prekážka počas tvojej práce na projekte? Čo bola naša najťažšia prekážka? Preto, lebo rozvinúť dačo, či si nezarába, do formy, aby sa to zarábalo, hlavne na školstve, čo je také, povedzme si, že podfinancované prostredie, je naozaj ťažké. Najťažšia prekážka bola asi to, že sme toho veľa nevedeli. Konkrétne ja som toho veľa nevedel a bolo sa čo učiť, aby som niečo dokázal spraviť. Prečo si myslíš, že 90% founderov a firiem zanikne? Pretože nemajú zápal pre ten svoj nápad, neveria reálne tomu, čo robia. Prečo si myslíš, že my nie? My sme v tomto iní, keďže ostatní uverili v nás, my sme uverili v náš projekt, snažíme sa nesklamať ostatných. Máme chuť pracovať na našom projekte a vidíme v tom veľký potenciál a máme to už krásne rozbehnuté. Ďakujem. A ja. Ďakujem ti. A ja ďakujem.